Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska je to z takej úplne dobrej paródie na FNAFko a Evade, volá sa to Five Nights at Alfredo. Dneska je tu so mnou samozrejme, prečo by nemal byť Lely. Pozdrav do videa. Nepozdravím, poviem nazdar. Dobre, a my môžeme ísť na to. Teraz sme tu snávky jednotky. Tak do akej noci by si dneska teraz ty vybral? Je mi to úplne jedno. Noc 2 či noc 1? Noc 1. Noč je jedna. Noč 1, áno, noč. OK, ideme noč 1. To je Minecraft noč. Nechápeš? Minecraft noč. Noč con Alfredo. Takto. Aha. Zapni si flashlightku a choď do ventky, lebo inak sa vôbec nevieš. Inak neprežiješ proste, ventky sú základ tejto hry. 5, 4, 3, 2, 4. Oj, už sú tu, kamo, musíš sa veľmi vyhýbať. Doriti! Oj! Fredo, je tam Fredo. Oj! Freddy! Utekaj! Skákaj v tých ventkách, kamo. Fredo. Freddy. A kde je Chiquita a Bonito? Dúfam, že na nás teraz tu... Jaj, Fredo! Ne, Kristen. Tam bol Fredo. Ja ma to stratil. Choď ďalej po ventke, hlavne neskap. Oj! Chica! Chiquita, kde je Oni Chiquita? ma obtočili! Frodo! Si mŕtvý? Kamo, z jednej strany na mňa išla Chica a potom Tu je z druhej Bonito. strany išiel Frodo. Kamo, Bonito s oným, s Chiquitou. Tu idú teraz za mňou. Áno. Bože, vidím za tebou Bonita. Frody. Frodo. Je Frody. Hm. Ok, s tebou niekto nejde, sa mi zdá. Vidíš, to je moje telko. Odtiaľto na mňa išla Chica a tuto bol Freddy, kam ideš. Kamo, že že to je moje tilko. Kamo, tí hajzlici ma obtočili. Hej, úplne. Jaj bože, Chiquita. Chiquita! Doriti, choď. Ne. A ty ako môžeš normálne lietať ako duch? Či čo? No, ja sa môžem premestovať, že buď sa kúkam na pohľad môjho tela, ktoré leží na zemi, alebo spektatujem teba. Jaj bože, Fredo. To je Frodo. Jaj bože, tam bol ešte i Bonito. Ja Áno, idem sem. a tam som ja. Kamo, už mám 3 AM, yes. Asi koľko je tu AM? Do 6 alebo do 7? Do 6. Ty nevieš nič o FNAFku, pozri si 10-hodinový dokument. Nedi. To sú základy FNAFka, kámo, kto bol William Afton, takto. Dúfam, že ma tu nenájdeš žiadna... Čo? Moje teličko tam bolo v rohu na zemi. Telíčko, ešte si nepovedal telko. Že boli za mňou. Frodo, že je za mňou Frodo. Frodo je za tebou. No, Kamo, za ne, tebou. ono to není Frodo, to je Alfredo, kamo. To je Alfredo. Jaký Alfred? On to bol Alfredo, kamo. Tu som ja. Hej, už mám 5 AM, yes. Sa prezijem. Dúfam, že nám to nenapíše, že no survive the noc. Oj, Chiquita. Kde? Chiquita za tebou ide. Dobre, teraz som počul to malého hajzla Balmboja. Kámo, proste táto hra není o ničom inom, len chodieť cez ventky. A hej, že...
Vieš, kamo. Takže keby ste chceli diváci na ďalší diel z tohoto, jak sa tomu povie, paródie na FNAFko, Survive One. Keby ste tedy chceli ďalšie takéto z tejto paródie 5 na noči ko Alfredo, tak stačí napísať komentár a dať 3 lajky na toto video. Ak hej, tak natočím aj FNAF 2. Teda, no áno, FNAF 2. No, Yes. jak tak, že? Leli. No jasné, možno. Možno? A budem aj FNAF 3. Poď znova do tej FNAF jednotky. Co? Buh! Ideme teraz na noč 2. Poď rýchlo noč Noča! 2. No, Survive to noč. More, aký si červený. 5 noches con Alfredo. Ale sú tie noci v niečom iné? No, sú obťažnejší. Ne, ešte nebude. Ešte nepôjde oný Fuxales. Pozri sa. Ne, Jej bože, už to sa to... Nesmí. Nechod tam. Jaj bože, jak sa rozbehli. Hlavne survivni. Survivni. Musí survivnúť. Leli. Ne. Neumrel si, dúfam. Ja žijem. Jaj bože, Alfredo. Idem sa nabiť Frodo. Alfredo, Vero. ne. Bože, nás tu teraz nenapadne Chiquita ani Bonito. Kamo, skáč tej ventilačky, budeš rýchlej. Jaj bože, to bolo hlasné. Neumíraj, dúfam. Neumíraj. Kam ideš? Bonito, Bonito, ne, nechod za nami. Ty vole, kam ja to počujem to... Ne, mne zase to moc nesnímalo. Oj, Chiquita. Chiquita. Ja som speedest ten you. Ale keby ste chceli diváci, aby sme toto natáčali v troch... Neumieraj, ne! Ja oslipujem. Ne! Rýchlo utekaj, na čo boli Alfredo! Na čo boli Alfredo! Aj Bonito! Teraz som sa skôr už brajcol. A jednak tedy ľudia, keby ste chceli, aby sa to natáčili ako traja, ja, Lelia, Tano, tak stačí napísať znova iba komentár, že chcem paródiu FNAFka alebo niečo takého, že proste chcem, aby ste to natáčali v troch a znova 3 lajky. Alebo viete čo, 5, natočíme to v troch. Jaj bože. A by the way, ak by niekto chcel, tak by mohol dať subscribe, nie? Hej. Jaj, ne. Vole, kamo, mne sa tá Kamo, obrazovka. Frodo, kamo. Hej, kamo, ale mne sa to otočilo, kamo, ja som sa otočil a mne sa to ovládanie otočilo naopak, že som išiel tam k ním, ty kokos, s tým zverám. Jaj bože, naraz že pšiuk. Nesmieme umrieť. Bože, za mňou asi ide Bonito, Chiquita a aj Frodo. Teda Alfredo. Ne, tu je Frodo. Rýchlo, utekaj, opäť to s tým ani že nevidí, rýchlo. Nikto za nami teraz už není. Kámo, my tu do kolečka furt beháme, dúfam, že si to ty nexbotí. Chiquita. Slípka je Čo to je také hlasné? Slípka je nás prosté, ja musím zdrhať. Ne, dúfam, že ma nezabije. Ne! Kámo, ty vole, my to prežívame, vole, aké by to bola realita. Rýchlo utekáme, už máme 4 AM. Rýchlo musíme utekať, kamo, noc 2 je veľa horšie než noc 1. Takže... Asi sme ich stratili. Hoj. Utekaj! Dorici! Bonito!
Bonito, ty hajzel. Kamo, už iba pár sekúnd. Už iba pol minúty. No, dúfam, že prežijeme. Musíme prežiť. Ja už by som tu ostal asi zakempený. Jaj, Chiquita ide. Tak ne. Frodo! Frodo, ty debil! Jo, nega, yes! Nedostaneš ma? Usurviv noc 2. Yes, kámo. Teraz som sa už zlakol, že by som to nenatáčal, ty vole. OK. Tak, ideme teraz ešte noc 3. Že jo, Larry? Jo, možno. Poď, noc 3. Uvidíme, či to náhodou prežijeme. Ne! Sa musím prepojiť. OK, idem tu FNAF 1. Kde si, noc 3? OK. Ideme sa pozrieť. Ne, okej. Není okej. Alfredo, Bonito a Chiquita. Dúfam, že tam nebude Foxales. Počkajte, Nie je to výmývateľ? Není tu Foxales. Chvála A Bohu. kde si? Kde si? Ja som niekde. Ja som na stredu. Super. Oj! Kde si? Za tebou! Nie, to je Frodo, tam nechoď. Ja viem, ja som to počul. Že rýchlo som utekal späť. Už počúvaj ma, už natáčame 13 minút. Fakt? Hej. Ani sa to nezdá. Ale to tak napínavé more, že musíme furt utekať. Buďte ticho. Ten zvuk sa mi nepáči. Alfredo, buď ticho. Chiquita. Ešte, že tu není Foxales. What the fuck? Došla energia. No. Lebo ty môžeš byť zakempený na strede, ak by mi to vôbec išlo. Bunič je v tebe, kamo. Bonito. Bonič. To není bonito, to je bonič. Bonič, ty hajzel. Nice. Tá bola Chiquita. Chiquita, tá slípka jedna sprostá. Ja už som dlho nevidel Froda. A čo ty? Hej, dúfam, že nebude oproti vo ventke. No. To aj ja dúfam. Joj, Bonito. Nikto. Aký bonito? Nie bonito. Bonito bol za Ja mňou. nikoho nevidím. OK, ja som videl pred chvíľou kúsok Chiky. Nikto. Kam mne zošedla obrazovka. Kamo, to je divné, prečo to raz proste len tak od nudy zošedím proste. Lebo oni sú moc blízko, lebo keď sú oni moc blízko, tak to zošedne. Ale Neviem, možno preto, ale lebo tam má byť ako Foxales. Teraz som videl Froda, kamo. Asi preto to zošedne, lebo tam asi mal byť Foxy. A za to asi, že tam není ešte naprogramovaný, alebo čo, hra to bere proste, že tu je Foxales, týpek ide okolo neho, zošedne to hotovo. Lenže on nie je ešte v hre dodaný. Alebo možno To nemajú ešte prepracované. No, ale je to parodia Kamo, Axia. Bunič. Ale na mojom prvom účte, čo som mal predtým, lenže potom mi tam asi polovička hier nešlo spustiť, som si spravil tento nový. Ale inak, že proste... Čo to chcem povedať? Že proste tedy, no a tam som práve že vyhral asi 2 noci vo FNAF 2.
Takže vedel som nejaké základy a potom som vlastne o tejto hre nevedel asi pol roka. Dokým na mňa nevyskočilo Five Nights at Freddy's FNAF 3, kde je mimochodom chatbot. Uj, Chiquita! Ne, u mňa zabila teba čo? Super. Edgy wait, I reached the game. No survive the notch. Tam oni ma zase opúčili, tam bol Frodo a ešte Chiquita z druhej strany, kamo. Kamo, ja som išiel naraz Chiquita, ty vole, ne, ho som išiel späť. Ne, ale mňa to zasekla, Chiquita ma zabila. Holy no. No, tak by som asi s týmto ukončil, že? Lely. No, páne, to je. Keby ste chceli ten ďalší diel, 3 lajky a napísať do komentárov. Chcem ďalší Five Nights at Freddy's. Takže čus. Lely, čus. Čaute.